Počasie bolo dneska skvelé, atmosféra sa nedá porovnať s útorkou, plné tribúny, všetci burcovali, takže bolo to skvelé, prišla ma podporiť rodina, rodičia, takže to bola úplne taká sprúha, takže bojoval som dneska, už moja prvá seniorská skúsenosť, tak ale snažil som sa dopadnúť čo najlepšie. Bolo to priemer, nehodnotím to ako nejaký skvelý výkon, pretože počasie bolo dobré. Myslím si, že dalo sa ísť aj rýchlejšie, ukazovali to aj súperi, ktorí išli dnes veľmi rýchlo. Ale myslím si, že som podal solidný výkon. Ako. A nebolo to unavné, pretože tí fanúšikovia boli skvelí a burcovali, takže cítil som veľkú podporu. Nebolo to také, že nevadilo mi to, že som išiel sám, pretože musel som si zhodnotiť, na čo mám a podľa toho som aj ísť a nemohol som to na začiatku napáliť, lebo pretože by som vyhorel potom v závere. My začali rýchlo, aj keď prvý kilometr tomu nenasvedčoval, ale potom sa chodilo rýchlo, takže ja som nestačil na to tempo, takže som si išiel svoje tempo a v závere som sa snažil, mohli ste to aj vidieť tu v cieli, že som skúšal ešte toho Ira dobehnúť a chýbalo mi maličko, ako už sa obzeral aj on, takže si to už strážil. Je to určite pre mňa veľká skúsenosť do ďalšej kariéry a budem sa snažiť z tohto si niečo zobrať, niečo pozitívne, čo tu bolo, naučiť sa, pretože to boli prvé veľké takéto preteky a budem sa snažiť tieto skúsenosti zužitkovať do ďalšej práce a do ďalších pretekov.